Čaute ľudia, vítajte u dnešného videa a dneska to bude taký menší vlogisek, kde si podrobne ukážeme, čo všetko majú v nekonečne. Dúfam, že sa vám toto video aspoň trochu bude páčiť a nezabudnite dať like, odber a zvonček. Ideme na to. Na tomto zábere vidíte, že už pomaly prichádzame k nekonečnu. Takže už tam vchádzame a ideme si teda podrobne pozrieť nejaké veci. Vec, ktorú tu vidíme, je tu tento Assassin's Creed Forgotten Temple Comics a je veľmi pekný, páčil sa mi, lebo ja mám veľmi rád vlastne sériu Assassin's Creed a rozmýšľal som nad tým, že by som si ju kúpil. Asi je to skôr manga či komiks, môžete kľudne napísať do komentárov. Potom tu boli tieto Stranger Things komiksy, ktoré dizajnovo vyzerali veľmi pekne a tiež som rozmýšľal nad tým, že by som si ich kúpil, lebo mám Stranger Things dosť rád. Napíšte do komentárov, ako si myslíte, že Stranger Things skončí. Ideme na ďalšiu vec. Ďalšia vec, čo tu je tento cool Deadpool s Pac-Manovskou dáštičkou. Potom sa samozrejme presúvame na Funko Popky, ktorých tu je nespočet. Úprimne poviem vám, že teraz, jak tu tieto Funko Popky mali, tak zase mi to tak nepáčilo, ale boli tam vážne niektoré veľmi pekné kúsky, ako napríklad niektorí Iron Man a tak. Takže ja si myslím, že majú veľmi pekné figurky a oplatí sa tam ísť určite sa pozrieť, lebo je tam proste toľko žánrov, že si podľa mňa každý človek vybere. Tu majú aj takéto divné, s divnými hlavami figurky, potom tu majú ďalšie Funko Pop figurky a tu sú také animované. Napríklad sa mi páčil tento Scooby-Doo, to si akože vážne sa mi strašne páči, a aj páčil sa mi aj ten Shaggy, potom tam aj SpongeBob bol, Tom a Jerry a takéto veci, to bolo veľmi cool. Sú tam aj nejakí Pokémoni, rôzne napríklad animované postavičky, či Sonic, ja neviem, Hello Kitty, ja neviem čo. Potom tam boli takéto plagátiky, rôzne custom, potom takéto vlastne akéby kľúčenky a také zaujímavé veci, potom samozrejme nespočet komiksov, ktoré akože si nájde podľa mňa každý človek, tu niečo na čítanie, či mangy, reálne komiksy, nejaké reálne knihy, nejaké aj strašne veľa žánrov tam isté je, takže ja si myslím, že si určite vyberete. Potom je tu nejaká séria komiksov, čo už teda Elko ukazoval v našom vlogu, že tu majú toľko tých sérií. Potom sú tu SpongeBob komiksy, čo ja ich mám akože nespočet. Už som toľkokrát povedal nespočet, ale mám ich proste strašne veľa a dizajnovo sú veľmi pekné. Aj SpongeBob, aj Simpsonovské komiksy, takže odporúčam. Už hovoríme o tých Simpsonovských komiksoch, tak je tu takýto pekný, vlastne snežný a keďže ich mám veľa, tak tento by som si vážne rád kúpil. Potom sa presunieme na tento Dogman Comics, z toho som čítala asi jeden diel a neprišlo mi to zase také zaujímavé, ale každý má rád niečo iné. Napíšte svoj názor do komentárov. Nezabudnite dať odber a my sa vidíme v novom roku.